páčiť a dávajte odbery a lajky. Ideme na to. Hráme Mystery Murder 2. Tak, zoberieme toto. Musíme vyzbierať všetko. Som zelený zatiaľ, tak. Nesekaj sa toľko, dobre, tak. Tak, máme, yes. Dám si aktive. Zoberiem si, tak. Tak, aha. No, vyzbierame si to poriadne. Tak. Poriadne to vyzbierať. Tak môžeme ísť aj hore sa pozrieť za murderom. Musíme to vyhrať. Tak. Nemám pištol, že by som ho zastrelil. Ale my musíme nejak naučiť za šerifa. Murder. Uvidíme. Idem sa tam pozrieť, čo sa tam deje práve. Tak, a idem sa pozrieť. Ale není to, nikto tu není. Ale sme už boli. Počkaj, tu je nejaká akcia celkom. Nie, toto je. Ale ideme sa pozrieť. To je ona, tu. Tam išla, typka. Musíme si, nemáme žiadnu pištol, že by sme ju strelili. Tak, no. Yes, vyhrali sme. Tak, dúfam, nech sa vám to páči. Do konca dokúkajte, prosím. A môžeme ísť na to. Prepáčte, že som dlho nevydal video, bo som rozmýšľal, čo natočím. A tak. Hotel číslo 2. A prosím, dajte, aby sme mali 500 odberateľov, oslavíme to nejak. Dobre, idem na to. Snáď bude toto, neviem. Uvidíme. A ešte vám ukážem, potom vám ukážem ešte tajnú skryšu. Šerif som, super. Musíme nájsť murdera a vyhrali sme. Ešte idem nájsť murdera a to je tá typka tam. Uvidíme potom. Ja. Si ty? Nie, to nie je ona. Kto to je? Kto to je? Jaj, to je tá tam typka tam, že? To je tá typka. Ja som ju netrafil. Hrozné, ja som ju mal trafiť. Ja som omylom zabil. Tú druhú, tu. No, dobre. Napíš... nič nenapíšem. Nikills. No, dobre. Musím sa viac snažiť. A ukážem vám tú tajnú skryšu, čo som nestihol. A to je tu. Tak, pôjdete. A tak, otvoríte. A môžem ísť hore. Jo. To asi nevyšlo. A môžem takoho sledovať. A typka bola táto. Mystery Murder.
A ja by som chcel byť aspoň raz murder. Uvidíme a necháme sa prekvapiť. Týpek, zastrelujú. Tam bola pištol. No. Zastrelujú. Nejaká bol. Abo kto má pištol, však ju zastrelte už. Chlapci a devčatá už ju zastrelte, ne? Musíme vyhrať. No, ja už som ako prehral, ale... Ešte by sme mohli oni vyhrať, ale ja už nie. Poď strel, neviem kto to je. Hej, zastrelte ju, Strelte ju. Hej, poď. Počkaj, kde je? Poď, strel ju. Ešte týpek a ono. Týpek, musíš to dať, týpek. Musíš to dať. Poď vonku a musím... O, tam je. Kámo, tak asi si už prehral, no. Či ne, ešte poď. Ne, vyhral Mr. Murder. No tak to je škoda. Prehrať, no. Mohol ho zastreliť, no to typka. No nevadí, no. No, my teraz ideme. Toto som ešte nehral. Iné veci, no. Tak, neviem. Už kedy ide sa hrať. Murder. Aj to net. Ten na nič. O, tam typka. Kto to môže byť? Som tu tak obkúčený. To je ona. Na 100%. Že. Typka, čo to bude za to? Neviem. Uvidíme. Hej. Aj. Jednu loptičku. Yes. Vyhrali sme. Tak, a ideme na ďalšiu hru rýchle. Musím byť murder, by som chcel byť aspoň raz murder, takže... Tak. House 2. Abo nie, Factory by sme si mohli. Abo nie. Abo, počkaj.